V tomto videu vám ukážem novú klubovú jednotku od Benzing, volá sa Benzing Live Club System a do predaja pôjde v sezóne 2025. Ukážeme si, čo je v balení, s čím príde, zapneme si ju, ukážem základné funkcie a poviem niečo o tom, ako bude fungovať. Takže samotná matka príde v recyklovanej krabici, tak ako Benzing M2, obalená s papierom s potlačou, ten už si môžeme odložiť. V balení nájdeme samotnú jednotku. Dáme to vedľa. Okrem jednotky tu nájdeme klasickú sadu kartičiek z autorizačných, tak aby sme vedeli robiť aj so starými systémami ATIS. Nájdeme tu aktivačnú kartu na online režim na prvý rok, ten bude v cene zdarma. O tom poviem trochu neskôr. Klasická vyhlásenie o zhode, manuál pribudne asi neskôr, ten tu ešte nemám. Potom tu máme adaptér, to je tá výkonnejšia verzia 26 W. Tak podobne ako M2, M3 s 15V výstupom. Kábel rovnako M2, M3, či USB a USB-C na prepojenie s počítačom pre PIDEX. Multikábel, tak ako doteraz, na pripojenie všetkých systémov, vrátane starých ATISov M1, M2, M3, G2, tak aby sme vedeli pripojiť na to všetko. Takže samotná klubová jednotka má veľmi minimalistický dizajn. Na pravej strane nájdeme displej z M2, M3. Je tu použitý rovnaký veľmi kvalitný displej, ktorý už poznáte tí, čo teda systémy máte. Ľavá časť to je anténa. Teraz má v podstate prázdne dno, čiže dá sa to veľmi dobre chytiť a prenášať. Mne sa to celkom páči, je to podarený dizajn, veľmi jednoduchý, minimalistický, ale zároveň elegantný. Na pravej strane už nemáme žiadne konektory ani ovládanie hlasitosti. To už nájdeme priamo v softvéri na displeji. Zo spodnej strany tu ešte máme reprák. Ten je použitý z M3, je veľmi hlasný, takže stačí ho mať na nejakých 20% a bude to úplne OK. A konektory si pomôžem tu starou matkou a môžeme porovnať, čo tam máme a nemáme. Takže tak ako na starej matke sme mali konektor na napájanie, to ostalo aj miesto. A potom tu máme konektor na pripojenie systémov, to je RS9-pinový samica na strane matky, takže to je presne to isté. A konektory, ktoré boli na starej matke z boku, tak teraz je tu iba jeden, to je na tie staré ATIS systémy, ATIS Express, ATIS Stop, aby sme to vedeli pripojiť na ňu. A potom vypadol nám v podstate tento starý RS232, ten už tu nie je. A vypadol nám LPT port na tlačiarne staré a vypadol nám aj GPS alebo rádiové hodiny konektor pre ne, pretože i GPS už je integrované a zároveň už tým, že je pripojená online, tak už si načítava internetový čas, o tom poviem o chvíľku. Takže keď už si pozrieme len na tú starú, na tú novú matku, takže toto je náš USB konektor na tlačiareň. S tým vieme pripojiť všetky moderné tlačiarne, ktoré podporujú PCL6 protokol, to je veľmi dôležité, a majú USB konektor. Popravde ešte neviem, že či budú fungovať aj staré Epson LX300, ktoré majú len ten široký port. Skúsim zohnať nejakú redukciu a vyskúšať to. Určite tam vedieť. A potom tu máme USB-C, to je na prepojenie s počítačom pre PIDEX a zároveň tým môžeme aj napájať matku cez powerbanku. Čo sa týka powerbanky, tak odporúča sa použitie tých moderných powerbank, ktoré majú podporu Power Delivery. A to je ten protokol skrátka PD, ktorý dokáže už dávať viac ako 12 V a viac. V podstate matka potrebuje tých 12 V, aby fungovala tá anténa a zároveň aj GPS, ak by ste fungovali v offline režime. Ja si teraz ju napojím na starú powerbanku, tá síce dáva iba 5 V, ale tá mi teraz stačí. Čo by som teda ešte povedal o tej matke, funguje v dvoch režimoch. Jeden je klasický offline režim, to je tak ako tá matka, čo bola doteraz, čiže len si načítate GPS signál, tým, že už není externé GPS, tak treba s ňou ísť niekam von, aby videla na oblohu a načítať si GPS. OK, tak už sa mi zapína. A potom máme online režim a to je hlavne to zaujímavé na tej matke, ten online režim, pretože kvôli tomu je celá robená, má integrovaný live systém už v sebe, čiže všetky systémy, ktoré tu pripojíme, teda ak nepočítame staré ATISy, tie nevedia prenášať online, minimálne teda G2 a vyššie, okamžite budú pripojené na internet a budú posielať všetky dáta online, čiže to isté, ako keby ste mali doma liveko
A je to zaujímavé hlavne pre tých chovateľov, ktorí liveko doma nemajú, že majú iba napríklad obyčajnú G2 alebo M1. A doteraz teda museli výpočtárovi posielať buď exporty z PIDEXu, čiže museli ste mať nejaký počítač v klubovni, stiahovať tam dolety a posielať súbor, teda buď ho nahrávať na MyPigeons online ručne alebo posielať výpočtárovi. Prípadne nebodaj ešte, ak niekto posielal len skeny alebo poštou papiere, aby to výpočtár nahodil ručne, dúfam, že to už nikto nerobí. Ale určite sa nájdú aj také prípady. Takže pre vás všetkých je tu práve táto matka. Ona dokáže to isté, čo liveko, preniesť všetky vaše dolety okamžite do výsledkov na MyPigeons a máte tam aj online dokumentáciu. Takže v podstate tak, ako keby ste mali liveko doma, tak teraz ho budete mať v klube a okamžite, ako sa večer pripojíte v nedeľu s hodinami, tak hneď sú výsledky nahodené do pár sekúnd. Takže určite odporúčam používať s tým online režimom. Tam bude nejaký ročný poplatok, ceny budem vedieť niekedy začiatkom februára. Dobre, takže poďme si pozrieť na to menu, čo tu má. Keď pozrieme teda v tom, tu v ľavom hornom rohu, štandardne teda tu bude nejaké, že šedé Benzing Live. Šedé bude, keď ešte nebola aktivovaný ten online program. Ja už mám aktivovaný, takže svieti na zeleno. A potom tu mám symbol Wi-Fi. Má v sebe aj Wi-Fi anténu. Ja som teraz pripojený na Wi-Fi v kancelárii. Je tu symbol tlačiarne. Ak by som pripojil tlačiareň, tak sa to aktivuje. A je tu zároveň aj mobilný signál. Má v sebe integrovanú SIM kartu od Benzing a je pripojená na lokálneho operátora. Potom tu máme presný čas. A tu, ak by som nebol pripojený online, tak sa mi bude krútiť koliesko, a že si načítava čas. Čiže ak by som bol v offline režime, tak s ňou vybehnem von, aby som si načítal GPS signál a potom idem pracovať dnu. UTC, to je ten offset od centrálneho svetového času, čiže teraz máme zimný čas plus 1, cez leto to bude plus 2. Dobrá správa je, že na to už nemusíte myslieť, nastavíme to tak, aby sa to ani nedalo meniť a bude sa to prepínať aj medzi zimným letným časom, takže všetci to budú mať správne bez toho, aby ste niečo robili, takže už sa nikto ani nepomýli. A tu máme potom ešte dátum a v ľavom dolnom rohu máme ikonu na menu, ktorým sa vieme dostať na ďalšiu položku. Poviem ešte o externom čase. Ja tu mám teraz načítaný internetový čas a to je obrovská výhoda tejto novej matky, že ona si dokáže načítať internetový čas zo tých svetových časových serverov, ktoré vlastne všetci používame na telefónoch, počítačoch a v podstate celý svet na tom funguje. Takže už vôbec nemusíte myslieť na to, že či chytíte GPS-ko, či bude fungovať anténa, alebo všetky tieto starosti, ktoré sme mali doteraz. Teraz v podstate zapnem matku, pripojím sa buď na Wi-Fi alebo na mobilný signál a okamžite sa mi načíta externý čas. Tá zelená fajka znamená, že môžem robiť, mám presný čas a môžem sa pripájať so systémami a košovať. Takže zapnete a do niekoľkých sekúnd máte načítaný externý čas a môžete okamžite robiť žiadne čakanie na signál a tých 12 minút na GPS-ku, aby ste mali presné sekundy. Nič z tohto. Takže určite odporúčam ju používať v tom online režime. Má to zmysel. Pozrieme sa ešte na systém. Tu máme teda 3 karty, systémové info, nastavenia a čítačka čipov. Systémové info to je v podstate obrazovka, je tu teda zariadenia, ktoré sú zapojené. Teraz tu mám, že Benzing Live Club System. Ak by som mal zapojenú tlačiareň, tak tu na konci sa mi zobrazí typ tlačiarne. Už to teda dokáže aj detegovať, aká tlačiareň je k tomu pripojená. Mám tu informácie o Wi-Fi, ja som teraz pripojený na Wi-Fi, takže moja IP adresa o modeme, som pripojený na Orange 4G sieť. Toto sú nejaké diagnostické údaje o SIM karte a GPS-ko tým, že som teraz vnútri pod plechovou strechou, tak nevidím žiadne, ale štandardne, kebyže ste vonku, tak tu vidíte, koľko satelitov vidí a nakoľko je pripojených a zároveň tu zobrazí súradnice, kde sa akurát nachádzate v vašej klubovne. Keď pozrieme, preskočím nastavenia a pôjdem na čítačku čipov, je tu veľmi zaujímavá funkcia, dokáže to opraviť nefunkčný čip. Ja som teraz zozbieral nejaké nefunkčné čipy, ktoré v podstate meníme za nové v rámci tej doživotnej záruky, ale ukazuje sa, že 90% tých čipov je opraviteľných, pretože tú chybu spôsobuje len zle načítaný ten plávajúci kód a tá nová matka to dokáže opraviť. A skúsim teda jeden čip z tých, čo boli nefunkčné a keď ho načítam, tak teraz to ešte píše po anglicky, ten preklad už je pripravený, pribudne a písa sa ma to, že teda našla som pokazený čip, chceli by si ho opraviť, dám áno a teraz ho načítam znova a už ho načítam a už ten čip znova funguje.
Takže už normálne dostanem o ňom info, že je to Hi-Tech S, jeho kód a ten čip je znova funkčný, takže keď sa vám objaví v klube nefunkčný čip, tak najprv ho môžete skúsiť opraviť, až potom, ak by to nefungovalo ani toto, tak vtedy ho môžete vymeniť. Ale veľmi praktická funkcia. Dobre, takže poďme ešte na nastavenia. A teraz, keď si dáme nastavenia zariadenia, tak tu máme tú hlasitosť, ja tu mám na 15%, je to šialene hlučné. Jas displeja, to je zrejme bude OK, podľa toho asi ako máte svetlo. Máme tu jazyk, to máme automaticky na slovenčinu, dúfam, že pribude aj čeština. Časová zóna, toto nastavenie v podstate vypneme, tak aby ste to nevedeli meniť a nepomýlili sa. A potom tu máme reset na výrobné zariadenia, výrobné nastavenia, to necháme tak. Wi-Fi nastavenia, som teraz pripojený na mojej Wi-Fi, takže keby ste mali slabý signál alebo nemáte LTEčko v klubovni, tak sa viete pripnúť na nejaký hotspot z vášho telefónu, prípadne ak Wi-Fi, ak tam máte. Benzing Subscription, to je práve ten online program. Ja tu mám teda už aktivovaný s tou kartičkou, ktorú som k tomu dostal, mám to na 1 rok, do januára 2026. A tento online program mi v podstate zabezpečí, aby všetky systémy prenášali tie dáta online do výsledkov a aby som dostával ten externý čas namiesto GPS-ka. Systémový denník, to je v podstate, to sú len systémové záznamy o tom, čo sa stalo na tom systéme, tak ako to máme na systémoch na holubníku, čiže tu mám, že kedy bol spustený, čo na ňom bolo robené a podobne. A potom tu máme záznamy o časovej synchronizácie, takže kedy bol načítaný externý čas. A čo sa týka externého času, tak drží ho 48 hodín. A doteraz stará matka držala 12 hodín, takže ak sa teraz aj načíta, že v sobotu a v nedeľu by som mal nejaký problém, že sa nevie pripojiť na internet alebo nenájde GPS-ko, tak ešte stále tam mám ten sobotný čas a stále bude platný. Čiže 2 dní sa to dá používať. Veľmi praktické. To je v podstate všetko na teraz. Takže takto vyzerá nová matka. Dúfam, že som vám povedal všetko. Ceny budem vedieť začiatkom februára a budem ešte teda robiť ďalšie videá. Vyskúšam si na ne košovanie, vyhodnotenie. Ukázal by som vám všetko, ako funguje aj ten prenos, kde nájdete tie dáta, a prenos do výsledkov a podobne. Tak sa budem tešiť a dúfam, že to bude váš nový obľúbený produkt od Benzing. Ďakujem.